Ukradli mi na pingpongu tričko New York City. Kúpil som ho v Central Parku, žalostne sa cítim. Na vianočný turnaj som si mal vziať handry staré. Podcenil som nových hráčov, smútim s punčom v bare. Nebáť sa a tiež nekradnúť, dávne znelo heslo. Odtedy však odvaha aj povedomie kleslo. Staré heslo dnes si cení čoraz menej ľudí. Pravdou je však, že od hlavy ryba najviac smrdí. Aj keď sa slová rozplynú ako planské snehy, sviatočný punč dnes zahreje, zmiešaný s kúskom nehy. Zatiaľ, čo stále v hlave mám odkaz histórie, nesú sa plným námestím známe melódie. Tak sa teším na večer, Hanka už kapra robí. Dnes totiž máme štedrý deň, aby nás stromček zdobí. A tak sa teším na večer, Hanka už kapra robí. Dnes totiž máme štedrý deň, aby nám stromček zdobí. Dobrý večer, milí priatelia. Takže dneska ani nemusím predstavovať môjho hostia, všetci ho veľmi dobre poznáme, bývalá premiérka Iveta Radičová. Príjemný dobrý večer. Ďakujem. Celkom na úvod by som vás chcela poprosiť, aby ste čo najmenej dýchali, alebo respektíve vôbec nedýchali. Lebo... Tak ja začínam. Mne pani Janoušková, ktorá je riaditeľka tohto divadla, vynadala, že prečo som toľkým ľuďom slúbila, že môžu prísť, že to kapacita tohto malého divadielka je neviem koľkokrát prekročená, že potom nebude sa dať dýchať. Tak som slúbila, že tí moji hostia nebudú dýchať a dúfam, že všetci to splníte, aby sme teda... Áno. Ivka, ja som si pripravila scenár, kde som ti vykala a oslovovala ťa pani premiérka, ale ty si mi hneď na úvod povedala, keď sme skúšali mikrofóny, že to nevydržíš, že budeme si týkať. Tak si týkajme. Ľubka, jednak by to nebolo pravdivé, nebolo by to úprimné a tak blízkému človeku, ako si ty, nezačnem zrazu vykať. Ďakujem pekne. Ďakujem. Všetci asi vieme, že sme spolu my dve pripravili knihu Prečo krajina hrubých čiar? Ty si vymyslela ten názov? To nie je vymysel, to je pokus pomenovať to, čo si myslím, že zažívame pravidelne v každodennosti a že príbeh Slovenska a každého z nás v ňom je poznamenaný tým, že isté obdobia urobíme za nimi hrubú čiaru, niekedy dokonca s vyjadrením no a čo, ide sa ďalej, čo sme si, to sme si. A potom sa nám to v pravidelných intervaloch vyplavuje a vracia. Robíme hrubé čiary v histórii, nevysporiadávame sa otvorene a priamo s udalosťami, ktoré poznačili životy či nás, alebo našich rodičov, či starých rodičov, našich predkov. A nevysporiadávame sa ani s tou súčasnou v úvodzovkách históriou. A nerobíme hrubé čiary len za udalosťami, za negatívnymi udalosťami, za problémovými situáciami, ale robíme hrubé čiary aj za úspechmi. Aj nad tými dokážeme mávnuť rukou. Takže preto krajina hrubých čiar. Ja som dneska v rádiu počula taký komentár, hoci knižka ešte nevyšla, ona vyjde až začiatkom mája,
tak už hodnotil istý politológ knižku, že teda veľmi v tej knihe cítiť, že si urazená na to, že sa ti rozpadla vláda. Takže moja druhá otázka znie, prečo si sa tak rozhodla, že si teda prijala ten môj návrh, aby knižka vyšla, že sa budeme rozprávať a že teda to dáme do knihy a prečo si za tým svojim premiérovaním jednoducho nenakreslila hrubú čiaru a neodložila to do zabudnutia? Takto sa to má robiť, priatelia. Typicky. Síce som knihu nečítal, ale viem, že... naozaj na to treba mať aj kuráž toto urobiť. Ja som ju nielen, že čítala, ale s ľúbkou písala a odpovedala na jej častokrát nie práve príjemné otázky. To si tu môžeme teraz aj povedať konečne. Ale nie je to, prosím, len a len nejaké spomínanie, lebo prepáčte, na to sa cítim ešte trochu mladá, aby som písala knihu spomienok, ale je to pokus nakresliť, ponúknuť jednu z možných úvah, videní toho nášho spoločného príbehu. Je to príbeh, ktorý má svoj rozbeh pred rokom 89, istý zlom v roku 89 a potom tie ostatné obdobia, takže nemám dôvod byť v príbehu ani len urazenou, pretože by som častokrát bola urazená sama na seba. Už nehovoriac o tom, že si profesorka sociológie a politológie, tak je úplne prirodzené, že si potrebuješ analyzovať, v akom stave bolo Slovensko, je Slovensko a kam po prípade aj kráča. Tak. Ale zase tí politológovia, ktorí predtým prednášali vedecký komunizmus, to vedia stále najlepšie. A nepotrebujú k tomu čítať. Našim hudobným hosťom je Igor Cvacho. Dobrý večer. Ja by som sa vás spýtala, Igor, podľa vás, aká krajina je Slovensko? No, ťažká otázka. No, povedal by som, že krásna. Je tu veľa krásnej prírody, krásnych žien, dobrého vína. Ale tí, čo tu žijeme dlhšie a poznáme pomery tak viac do hĺbky, tak poznáme bohužiaľ aj tú odvrátenú stranu a nie všetko je také krásne, ako sa na prvý pohľad zdá. No a zabudli ste povedať, že aj veľa krásnych pesničiek tu je, tak jednu nám zaspievajte. Tak, áno, jednu som už dal, tak idem pokračovať. Preto sa možno bál povedať, že krásnych. Ja len na úvod jednu vetičku, že dneska budem hrať také tendenčné pesničky a povedal by som priam angažované. Tradície dlhoveké je len v našej republike. Nenápadný druh živočícha, pre nás skôr hanba ako pýcha. Je nadpriemerne rozšírený z moci úradnej, ochránený majstrom je v mnohých disciplínach, Mekíša hada pripomína. Vydáva nosac za zlato, prvý je v prevracaní kabátov a podľa trendu správne núka. Raz Lenina, raz Svetopluka, oh yeah.
Líška sa rečou krásnych slov, prúd sľubov sype z rukávou. On strádať nechce ako mních, rád vezme 30 strieborných. Ľuďom sa taký vyťús páči, prečo mu pár chýb neprepáčiť. Bude im piesne obľúbené, dvere má všade otvorené, hej. Stále čakám, kto povie dosť, ten tvor chrbtovú nemá kosť. Už nechcem zostať nad vecou, ja preferujem iba stavovcov. Stavovcov. Ja preferujem iba stavovcov. To bol Igor Cvacho. Ja sa teraz vrátim k pani Radičovej, k pani premiérke, lebo funkcie ako premiér a prezident zostávajú na dosmrti. A moja otázka znie, napriek tomu, že my sme sa zoznámili na pôde verejnosti proti násiliu, ty si sa mi potom priznala, že si to už nepamätáš, ale bolo to naozaj tak, že ty si bola chvíľu hovorkyňou verejnosti proti násiliu a keď si odchádzala, tak som nastupovala ja. A ja som si to potom spomenula. A ty si sa mi celý deň venovala, aby si mi ukázala celý ten Mozartov dom, popredstavovala s každým. Ako sa vlastne tá funkcia hovorcu robí, lebo veď som o tom vôbec nič nevedela. Napriek tomu moja otázka je, potom si bola v Oxforde, dlhé roky si robila so svojou sociológiou, stala si sa profesorkou sociológie, angažovala si sa v mimovládnych organizáciách. Ako sa z takéhoto človeka, ktorý proste má svoj civilný život, z normálneho, obyčajného človeka, ako sa môže stať predseda vlády? V tej otázke je jeden malinký podraz, ste si to všimli, že z normálneho človeka predseda vlády, tak skúsme tam doplniť normálny predseda vlády. To mi neprejde. Dobre, pokus tu bol. Keď neviem, či to je tou profesiou, možno šťastí. Keď je človek v permanentnom kontakte a snaží sa porozumieť, prečo sme šťastní, prečo sme nešťastní, s čím sme spokojní, čo by sme si priali, čo nám prekáža, prečo si niekedy vôbec nerozumieme napriek tomu, že hovoríme tým istým jazykom, prečo nás možno rozčuľujú úplne rozdielne veci, prečo sa vieme rozhádať a znepriateliť skoro násmrť kvôli politike, nedaj Bože politikom, čo je už úplne absurdné. A hľadanie odpovedí na mnohé takéto otázky vedú úplne logicky a prirodzene nielen k tomu, že o nich premýšľate, že ich analyzujete. My sme spolu s skupinou Bútorovcov, Soňou Somolány, Vladom Krivým robili vlastne prvé skutočné výskumy verejnej mienky začiatkom tých 90. rokov. Snažili sme sa pomenúvávať javy, smiem jeden. Sme spolu tak dotvorili názov, že naučená bezmocnosť, ako jedno z dedičstiev do roku 89. Myslela som si, že ako teoretizujeme tak všeobecne, nielen o Slovensku, ale o strednej aj východnej Európe. A potom, keď som sa ocitla plnými nohami prvý raz v živote za železnou oponou, tak som si to zažila na vlastnej koži. Bola som veľmi dobrý príklad. Ale to pochopenie, poznanie postupné
vedie prirodzene k tomu, že začnete mať v sebe motív, dôvod chcieť niečo posunúť, niečo zmeniť, alebo aspoň sa pridať k tým, ktorí na to silu majú a majú ten vnútorný dôvod a vedia, čo chcú dosiahnuť. Prípadne sa vám dokonca podarí sformulovať niečo, čo stojí za to spoločne dosiahnuť, a keď ešte k tomu získate aj podporovateľov a podarí sa nejaký malý krôčik, no tak idete ďalej. A tak to možno začalo tou aktivitou v roku ešte pred novembrom 89, potom samotným novembrom, hovorcovanie vo VPN-ke, spúšťanie tretieho sektora na Slovensku, organizovanie, pomoc, získavanie aj finančných zdrojov, aj, ako tomu my Slováci hovoríme, know-how, teda ako to vlastne urobiť, ako pripraviť prvé zmysluplné zákony. Robili sme terén jeden za druhým pri malej privatizácii, pri veľkej privatizácii. A k tomu projekty, ktoré sme si pilotne skúšali v teréne, či fungujú, či pomáhajú, či naštartujú komunitný život. Až to dospelo do štádia ponuky využiť tú profesúru zo sociológie, nahromadené vedomosti, skúsenosť. Robila som národného experta pre Slovenskú republiku, pre EKI komunite, keď sme prijímali regulatívy. A bola som ministerka práce, sociálnych vecí a rodiny. A už potom som bola vo vlaku, ktorý sa prudko a rýchlo rozbehol. To bolo také polonenormálne, ale tá predsednička vlády to už... Bolo úplne nenormálne. Lopka už tu práve novinári píšu titulok. Tak pardon, len musím to dokresliť, že prečo to hovorím. Bolo neuveriteľné. Ja najmä v tom poslednom čase som veľmi často bola vedľa teba, za tvojím nejako usilovali sme sa nejako ti pomáhať, robiť nejaký background a tak, ale zistili sme, že koľkokrát to bolo naopak, že povedzme boli dlhé nočné rokovania s lekármi a ten štáb tvoj už padal od únavy, ale pani premiérka prišla veselá, rozprávala nám vtipy počas prestávok, takže to vyzeralo, že ona nás drží, teda hovorím o tebe a nie my ju. Proste, tak sme sa zhodli s Ľubkou Pilcovou, riaditeľkou tlačového oddelenia, že naša šéfka, teda pani premiérka, má jednu neuveriteľne zlú vlastnosť, že sa proste nedá unaviť, je neunaviteľná. Takže takto som to myslela. Aspoň viem, ako ste ma za chrbtom ohovárali. My sme tam zaspávali v tých kreslách a pamätám si aj dlhé rokovania v Európskej únii, no. Potom si ty prišla nad ránom o 4:00, o 5:00. Tak, ideme domov, hotovo. A potom ešte 2 hodiny sme sa rozprávali o tom, že čo povedať novinárom. No, dobre, to sú moje spomienky také... Tak ja sa ospravedlňujem dodatočne, že som vás nenechala spať. Ale nebola to moja voľba. Tie rokovania naozaj trvali do noci. Za tých 21 mesiacov sme boli v Bruseli 19 krát. A asi to boli jedny z najťažších rokovaní, ktoré som v živote zažila, pretože aj tie riešenia si vyžadovali veľmi atypické postupy a hľadania a navyše zhodu 27 premiérov, a to nie je ľahké zadanie. A tiež si všetko nenechala, tiež si tam bojovala za Slovensko? Tak, áno, na to som tam bola. A hlavne to sú problémy, ktoré nemajú národné riešenie. My sme potrebovali nájsť riešenie, kedy silným nadnárodným spoločnostiam postavíme rovnakú silu a rovnako ráznu, a to nie sú jednotlivé národné vlády. A tá sila dohody musela mať mandát z domu. Nebolo to preto z oboch strán jednoduché a je pravdou, že som musela, nechcela, prosím, musela raz zablokovať celé rokovanie samitu skoro na, teda vyše hodiny,
pretože som nesúhlasila s istými zmenami a to bola tá udalosť, keď Slovensko malo aj výnimku pri dohodnutom riešení. Rovnako sme prichádzali s návrhmi k nešťastnému eurovalu, ale našťastie sme ich presadili. A podarilo sa. Podarilo sa. Čo bolo najťažšie na tej premiérskej stoličke a čo bolo také, na čo spomínaš aj celkom dobre? To je otázka najťažšie. Ťažké je rozhodnutie, keď má človek vnútornú pochybnosť. Každé také rozhodnutie je ťažké. A pokiaľ to boli rozhodnutia, že som bola vnútorne presvedčená, že je správne, že prinesie pozitívny efekt, tak aj keď sa rodilo veľmi ťažko, tak tá ťažkosť tam nebola. Ale rozhodnutia, pri ktorých, a takých je veľa, máte vnútornú pochybnosť, či sa to predsa len nedalo urobiť inak, prípadne lepšie, to sú tie najťažšie rozhodnutia. A premiér má tú výhodu spojenú s nevýhodou, že sa za deň musí rozhodnúť veľmi veľakrát. A navyše, viete, v tej hlave je to problém. Problém je s hlavou, lebo pre analytika, teraz to používam pozitívne, prosím, a nie ako nadávku, pre intelektuála alebo pre rozmýšľajúceho človeka je svet mnoho farebný. A v politike väčšina rozhodnutí je čierno-bielých. Buď áno, alebo nie. Buď v NATO, alebo nie. Buď v EÚ, alebo nie. Buď zahlasujeme za európske riešenie, alebo nezahlasujeme. Tam nie je nič medzi tým. A vy veľmi dobre viete a máte potrebu k tomu povedať, že áno, ale. A teraz vymenovať množstvo vecí, ktoré určite nie sú jednoznačné, alebo na ne môže byť prípadne aj iný názor. Ale v tej politike sa musíte rozhodnúť. Ďakujem pekne. Ja, Igor, poprosím vás o pesničku. Si oddychneme. Pred zlomom našich 1000 ročí za zimných nocí nálev kročil, celú spoločnosť rýchlo dobil. Nový duch našej dnešnej doby ovládol celú komunitu. Nik nepýtal si imunitu, slobodou, láskou sám sa zdobil tento nový duch našej doby. Ako som ale časom zistil, nie som si už v ňom celkom istý. Za neurčitých okolností zmizol, stratil sa z verejnosti. Iné sú znaky dnešnej doby, pýtam sa ľudí, čo s tým robiť. Zatiaľ nemám nič zmysluplné, dostali prednosť, bruchá plné. Keď k tomu dáme v hlavách prázdno, bojím sa pádu, kam si na dno. Hlúpe banality, škandály, TV reality, stupidné scény v seriáloch, keď dobrých filmov je tak málo. Mám dosť už večných karieristov, celebrít, z kinov populistov. Z politiky ma bolí hlava a netešia ma vraždy v správach. V parlamente, hľadaní pravdy v labyrinte, bulvárnych plátkov plných vat, kde nebolo niečo stratiť. Iné sú znaky dnešnej doby, pýtam sa ľudí, čo s tým robiť. Zatiaľ nemám nič zmysluplné,
dostali prednosť, brucha plné, keď k tomu dáme v hlavách prázdno. Bojím sa pádu, kam si na dno, la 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 la. Však vás teraz neboli hlava. Nie, tak. Ale pri tom, že z politiky človeka boli hlava, mi prišla na ešte ďalšia vec v rámci takej vysokej funkcie, lebo v takých vysokých funkciách veľmi často tí politici prepadnú populizmu. Je to také ľahké a také účinné. Ako sa tebe podarilo tomuto neprepadnúť? Ale to mi práve všetci vyčítali. Že som komplikovaná, zložitá, hovorím súvetia, veď to predvádzam aj dnes. Učili ma okolo, keď som odchádzala na tlačovku, mu povedz to jednou vetou. Nevysvetľuj, iba oznám. No a ja som sa nadýchla a už som vysvetľovala. A keď som vyšla z miestnosti, keď ja mám potrebu presvedčiť, ja nechcem, aby si niekto niečo osvojoval len tak zvonka, alebo pre ľúbivé gesto, alebo pre ľúbivý slogan. Tie najľúbivejšie sú väčšinou nesmierne prázdne, preto sa ľahko pamätajú. Vždy som mala potrebu, viete, aj teraz sa tak na vás dívam, mala potrebu vás presvedčiť a argumentovať a aby to bol výsledok dialógu. No čo s tým urobím? No poznačená tou profesiou. Ja tu mám jeden citát a mám tu aj citáty z knižky, ale ten prvý citát to je, napísala moja spolužiačka Janka Procházková, ktorá teda nemohla sem prísť, ale napísala mi o tomto večeri a o našom názve, teda, ktorý si ty vymyslela, Krajina hrubých čiar, veľmi pekne, takže ti to prečítam a že čo ty na to hovoríš. Konečne niekto aj pekne. Janka napísala. Na Slovensku sa zabúda a robí hrubá čiara aj nad skvelými skutkami, ktoré ho posunuli vpred a na tých, ktorí svojou inteligenciou, víziou, talentom, vytrvalosťou, obetavosťou a pracovitosťou dokázali to, že vôbec sme a že vôbec ešte niečo máme. Čo ty na to? Áno, je to pravda. Niekedy zabúdame, že tak ako dieťa potrebuje pochvalu, aj keď sa mu to nepodarilo na 100%, aby sa snažilo ďalej, tak každý z nás potrebuje počuť, že je na svete naozaj dôležitý. Že nám stačí, keď sa usmeje, alebo keď nám podá úprimne ruku, alebo keď naozaj sa mu niečo podarí dokonca viac a môže si vypočuť nie chvíľkový potlesk, ale úprimné uznanie, aby išiel ďalej, aby ho to pozitívne naladilo. Aby sme, prepáčte, to je bez patosu, mali vôbec dôvod žiť, sa ráno zobudiť. Ja neviem, dámy, ale mne to ráno čím ďalej, tým dlhšie trvá pred tým zrkadlom a výsledok je stále horší a horší. A to si poviete, ako potrebujete ešte aj na tú a takúto aktivitu mať motív, dôvod. A bez toho my si dokážeme strašne vychrliť, len sa stretneme, čo všetko nás trápi, mrzí a zabudneme v tých všetkých trápeniach, že možno sme zažili niečo príjemné, jeden malý okamih a zabudneme sa s ním podeliť s tými ostatnými. Takže ja by som bola veľmi rada, keby sme nerobili teda hrubé čiary len za obdobiami života, na ktoré nemáme byť dôvod hrdý, ale aby sme naozaj nerobili hrubé čiary ani za tými ľuďmi, alebo obdobiami, na ktoré by sme právom mali byť hrdí. Ja sa pamätám, že si sa veľakrát sťažovala ešte počas premiérovania, že málo médií a aj ľudí si všímajú úspechy, ktoré aj tvoja vláda mala, aj Slovensko a aj niektoré slovenské osobnosti.
Myslíš, že sa to niekedy zlepší, alebo že to proste zostane tak, ako je? Keď sme možno viacerí čítali o veľkých úspechoch fyzika a zároveň matematika z Košíc, tak sme sa o tom dočítali v zahraničných médiách a cez zahraničné médiá sa to dostalo na Slovensko. Keď píše Financial Times alebo The Economist o úspechoch CERNu, tak opäť zvonku sa donesie správa, koľko tam máme úspešných našich vedcov a koľky pre túto inštitúciu významnú, špičkovú pracuje na Slovensku a čo všetko dokázali za veľmi krátke obdobie. Je pravdou, že ja som sa aj pokúšala, boli sme osobne navštíviť toto výskumné stredisko a náš tím tam, ale pravdou je, že sa mi veľmi nepodarilo tú informáciu sprostredkovať aj ostatným občanom. Viete, keď máte doma mikrovlnku, tak to je jeden z produktov toho tímu, lebo oni okrem toho, že sa už blížia k tomu bodu veľkého tresku, ako sme vznikli, tak popri tom vymysleli a vynašli web, aby vedeli komunikovať, optokáble, mikrovlnky a neviem čo všetko, čo nám zľahčuje a spríjemňuje život. A tí naši vedci sa pod tie úspechy podpisujú a podpísali. Máme úspešných spisovateľov, ktorí sú prekladaní po celom svete, výtvarníkov, ktorí vystavujú v zahraničí. A nechcem zabudnúť na jedinú profesiu. Máme množstvo úspešných ľudí. Keď som teraz strávila čas v Oxforde, tak medzi 30 a 40 študentov počtom máme zo Slovenskej republiky. My sme spustili Štefánikovo štipendium, aby tých študentov tam mohlo byť viac. Sú úspešní, sú nadaní, talentovaní. To jediné, čo potrebujeme ešte urobiť, je, aby sa vrátili domov. Dobre, tak ja prečítam tých pár citátov, čo som si vybrala z knižky. Toto je veta alebo vyjadrenie, ktoré si veľakrát opakovala počas tvojho premiérovania. Pripomeňme si známu vetu Ralfa Dahrendorfa, že politický systém je možné zmeniť za 6 mesiacov, ekonomicky za 6 rokov, ale hodnotový až za 60 rokov. Keď som bola v 90. roku na St. Anthony College a mojím tutorom bol Lord Ralph Dahrendorf, on napísal známu knižku Úvahy o revolúcii roku 1989 a tam túto analýzu napísal. A ja si spomínam veľmi dobre, ako ma to nahnevalo. 60 rokov, veď to nedožijem. To nie je fér, ale hneď som sa v zápätí scenzurovala, ako to už pomýlene pre Boha rozmýšľaš osoba. Veď sa to dožijú naše deti, naše vnúčatá a urobme maximum preto, aby sme aspoň nezavadzali pri tom, keď si budú vytvárať nové súradnice, pravidlá, spôsobu bytia, žitia, možno rozumnejšie, ako boli tie naše. Možno sa mýlim, ale budem optimistka. Pokúsme sa im odovzdať skúsenosť, aby sa vyvarovali niektorých chýb. Ďalší citát. Citujem teraz teba. Z teba citujem teba. Dnes máme podobu demokracie, v ktorej nik za nič nenesie zodpovednosť. No. Demokracia je úžasná vec, pokiaľ s ňou dokážeme žiť. To je strašné umenie. Pretože na jednej strane, áno, máme voľby, zvolíme si, musíme si uvedomiť, že vládnuť nám bude najväčšia menšina, taký je výsledok volieb, ktorá má ale v parlamente väčšinu. Čiže vždy
väčšina zostáva taká celkom nie veľmi spokojná, ak nie nespokojná. A sledujeme potom rozhodnutia, pýtame sa, no tak a toto sme chceli? Alebo ako hovorí staršia generácia, a za toto ste štrngali na tom námestí? A naozaj toto je ten správny spôsob usporiadania vecí verejných? Áno, zastupiteľská demokracia je zatiaľ to najdokonalejšie, čo sa podarilo uviesť do života, vrátanie prvkov priamej demokracie formou referenda. Ak si spomínate, mali sme ich 7, z toho len jedno bolo úspešné, na tých ostatných bola nízka účasť, vrátanie aj takých otázok v referende, ako či sa má preukazovať pôvod majetku, napríklad. Ani na takéto otázky občania sa nezúčastnili referenda, nerozhodli o takomto dôležitom probléme a momente. Keď sa potom politik nespráva zodpovedne, tak talianskí politológovia nazvali túto situáciu ako demokracia, ako dokonalá drzosť. Teda stane sa a ideme ďalej. Nik nie je zodpovedný, voči nikomu nie sú vyvodené dôsledky, ako keby existovali veľkou, vysokou hrádzou oddelené dva rybníky, ten jeden pre nás normálnych a ten druhý pre veľké ryby. A potom ten pocit, že nemáme spravodlivosť a že je to nespravodlivé, prevláda a v mnohom je oprávnený. Výsledok je totálna nedôvera alebo strata dôvery, keď sa pozriete na ostatné čísla nedôvery voči napríklad Európskej únii, tak sú alarmujúco vysoké a bez podpory občanov nie je možné realizovať politiky. To je v demokratickom systéme. Je možné v autoritatívnom, je možné v diktatúre, ale nie v demokratickom systéme. Ako primeť k vyvodzovaniu zodpovednosti? Keby som mala rýchlu a ľahkú odpoveď, tak to rýchlo a ľahko zrealizujeme. Rýchla a ľahká odpoveď neexistuje, ale existuje rozvinutý, rozpracovaný a pokúsili sme sa o koncept otvoreného vládnutia aj s prvými zhruba, myslím, 12 legislatívnymi zmenami. Možno ste asi zachytili tú jednu nosnú, lebo sa o nej najviac písalo, to bolo to zverejňovanie zmluv, ale to ani zďaleka nebol jediný zmenený krok alebo zákon, ktoré otvárajú verejnú kontrolu, väčšiu transparentnosť, ale čo je podstatnejšie, aj vystavujú zodpovednosti tých, ktorí zodpovednosť majú mať a majú niesť. Nie náhodou Slovenská republika za tento program bola prizvaná do tej aktivity prvých 30 krajín otvoreného vládnutia, neštandardných krokov na boj proti korupcii. A mne tak dobre padlo, to už som nebola premiérka, keď bolo stretnutie v Brazílii a pani ministerka Hillary Clinton tento program a Slovenskú republiku tam uvádzala ako príklad. To mi padlo dobre. Takže to bola úspešná vec, čo sa podarila tvojej vláde. Dúfam. Ty si sa ešte veľmi pokúšala počas svojho premiérovania, ale nie len počas premiérovania, ale počas celého pôsobenia v politike o slušnosť v politike. Nakoľko máš pocit, že sa to podarilo? Zlá otázka. Ideme na pesničku. Ale tak zlá otázka. Nie, otázky nie sú zlé, len odpovede môžu byť zlé. Pokúšala som sa neprijať taký ten nevraživý spôsob v politike. Aj o tomto sa snažím v tej knižke
rozvíjať úvahu. Sú totiž dva spôsoby, ako tú rôznorodosť medzi nami, ako ňou žiť, ako v nej žiť. Jedna je naozaj taká tá polarizovaná, rozbitá politika založená na sľuboch a nepriateľoch, sľuboch pre mobilizáciu voličov a nepriateľov na utvrdenie vlastných voličov a rozbíja to spoločnosť, vytvára to nevraživé tábory, alebo úplne iný typ politiky, tzv. Umierneného pluralizmu vo viacerých krajinách úspešne fungujúci, kde nie je táto demarkačná tvrdá čiara a hranica, kde sú síce otvorené súboje a súťaž, ale nie urážky, a nie rozsievanie takej tej atmosféry, niekedy až od arogancie až po hulváctvo. Keby ste sledovali rokovanie, čo som sa ja venovala istú dobu teraz v britskom parlamente, tak tá výmena názorov je veľmi priama, ostrá, ale slušná. Neprichádza do úvahy, aby vrcholová politika udávala tón pre spoločnosť, že byť nevychovaný, neslušný a vulgárny je normou alebo normalitou. Je aj v rukách vrcholových politikov, aby takúto nenormalitu nešírili v spoločnosti. A navyše, ešte stále sme tie mladšie demokracie. Medzi tými staršími, zažitými a mladšími je naozaj významný rozdiel. A v našich mladších demokraciách voľby končia tým označením víťazov a porazených, častokrát interpretáciou a víťaz berie všetko. Začína ten raketový nálet a výmena na všetkých postoch. A tá väčšina sa vlastne ocitá úplne mimo verejnej sféry, častokrát aj bez zamestnaní, častokrát bez uplatnenia, čo znásobuje trpkosť a nespokojnosť a atmosféru napätia v spoločnosti. Túto chorobu ešte potrebujeme naozaj trpezlivo liečiť. Ešte 60 rokov? Nie, už len 40. Tak medzi tým si dajme pesničku. Tak ja to troška odľahčím takou optimistickou jednou. Prúdni sa ako dravá rieka valí, dáš slov bubnuje na popách. Hrám blues a pokúšam sa chytiť ten správny vietor, rozhodať dušu, zvíriť prach. Sám pán si občas cestu ku mne hľadá, rukami mávam na pozdrav. Nádej a istotu mi dáva ten správny vietor na správnom mieste v pravý čas. Spíš, no dnešná noc je ešte mladá. Spln hráme jasne do karát. Cítim, že dnes do rána chytím ten správny vietor, púkne mi priamo do plachát. Ten správny vietor púkne mi priamo do plachát.
Možno dnešná noc je ešte mladá. Spln hráme jasne do karát. Cítim, že dnes do rána chytím ten správny vietor. Fúkne mi priamo do plachát. Fúkne mi priamo do plachát. Fúkne mi priamo do plachát. Ivka, teraz ma nebudeš mať rada, ale ja ti tú otázku môžem položím. Lebo všetci, ktorým som hovorila, že budem ťa tu mať ako hostku, tak mi kládli na srdce, aby som sa ťa to spýtala, tak ja sa ťa to spýtam. Áno, mám sa dobre. Budeš kandidovať? Robila som, čo som mohla vyhnúť sa tejto otázke. Priatelia, dostávam túto otázku, aby ste boli prekvapení, že som ju dostávala pravidelne ešte aj v tom Oxforde. A aj pán Cameron sa pýtal? Ten ešte predtým, áno. Ale platí, počúvam takú častokrát takú vetu, že v politike platí, že nikdy nehovor nikdy. A to je čo za alibi? Zároveň však platí, že dvakrát nevstúpiš do tej istej rieky. A skúsenosť, ktorú mám za tých 7 rokov vo vrcholovej politike, je skúsenosťou, s ktorou sa snažím podeliť aj s vami v knižke, aby som neurobila hrubú čiaru, ale zároveň viem, že na to, aby som pred občanov predstúpila a uchádzala sa opätovne o ich dôveru, potrebujem v sebe to zásadné, o ktorom sme už sa rozprávali. A to je ten vnútorný silný motív a odhodlanie. A ten už tam, priatelia, nie je. Mi to ľúto. No ale ja som čítala, že napísala si knihu s tou bývalou novinárkou Ľubou Lesnou preto, lebo že to už je kampaň a že už máš aj tým. Ja sa nepýtam, či ho máš, lebo ho máš, keď písali noviny, tak je to pravda. Chcem sa ťa spýtať, prečo nie som v tom týme? O texte v novinách. A teraz vám to prezradím, prosím vás, nikomu to nepovedzte. To mi teraz slúbte. Ľubka bude kandidovať. Ja som v jej týme. Nie. To je, za prezidentku Zemegule. Jedine. Nie, je mi ľúto, ako nemám tým, nezostavujem tým, našťastie mám priateľov, čo je vzácnosť nad vzácnosti. A ešte väčšia vzácnosť je tá, že spolupracovníci, ktorí to so mnou ťahali, sú so mnou naďalej a sú to blízke ľudia, priatelia. Nenaštrbilo to naše vzťahy, naopak. A to je asi najväčší poklad, ktorý si z politiky odnášam. Ďakujem pekne. Musím povedať, že všetci, ktorí sme s tebou robili a ktorí sme s tebou zostali do poslednej chvíle, sme si veľmi vážili, že sme mali tú česť s tebou robiť. Ďakujem veľmi pekne, ľubí. Tak sme si takto vymenili komplimenty, ale naozaj nikdy sme som si ich to doteraz myslela... nepovedali, lebo ona vždy po mne len niečo chcela, priatelia. Raz nejaké odpovede, ktoré som jej ešte nedala, potom potrebujem ešte 5 hodín najmenej na rozhovor, to zďaleka nemáme dokončené, bolo 5 hodín, potom znovu Ivka, nemám ďalšie otázky, ešte takých 6 hodín potrebujeme, je tak, ľubí? No bolo to tak. A medzi tým si mi takúto krásnu vetu nestihla povedať, takže ďakujem pekne, bola príležitosť. Napísala som ju do knižky. Dobre, teraz necháme priestor pre vaše otázky. Tak ak máte nejaké otázky, nech sa páči, alebo myslíte si, že radšej si dáme najprv pesničku, aby ste si rozmysleli? Igor, poprosím najprv pesničku a potom otázky. Ja dám jednu takú inšpiratívnu k tej našej scéne politickej.
Vie sa to obecne a je to pravda dávna, rozmanitá, že veľmi je v našich krajoch fauna. Platia tu zákony tak trochu nelogické, v podstate žijeme v záhrade zoologickej. Spoločnosť robia nám tu kreatúry rôzne, jedny sú komické a iné zase hrozné. Vrchu pod strechou sedí pár pekných vtákov, vysoko lietajú s pomocou bohviajakov. Obďaleč hreje sa skupinka veľkých zvierat, keď zuby vyceria všetkým až hrdlo zviera. Spokojne krochkajú si tučné prasce v žite, zdá sa, že korytá sú presne na nežité. Hlboko v múdnych vodách, vodne a či v noci, na kory zlačne striehnú finanční žraloci. Máme tu aj tvora, čo mnohých zo sna budí, gorila, ktorý sa prenáramne smrdí. Ak nedaj Bože prídu súdne tánice, misky váh naklonia si chápadlá chobotnice. Zvon ako znamenie, v tom znie nazdajky zvoní. Vraj je to spomienka na skon dvoch bielých koní, náladu idylickú v tomto spolužití dotvára nemé stádo oviec na pažití. Vie sa to obecne a je to pravda dávna, rozmanitá, že veľmi je v našich krajoch fauna. Máme tu zákony tak trochu nelogické, tak si tu žijeme v záhrade zoologickej. Takže nech sa páči, vaše otázky. Ja nevidím nič. A svetlo. Tu je ruka, ale ja odhadom len vidím. Poprosíme trošku viac svetla. Ešte. Áno. Dobrý večer. Ja mám takú prostú otázku, že čo si počneme? Každý z nás túži po drobných veciach. Som o tom presvedčená. Mať vedľa seba niekoho, koho môžete mať rád, alebo máte dokonca to šťastie ľudská, že zažijete lásku. To vám nesmierne želám. Potom ľudská prezradí, že? Skade sa poznáme. Prezradím ja? Dobre, odpoviem najprv na otázku. Dokázať sa tešiť z toho, čo máme v svojich silách, čo je v našej moci. A nebrať to ako samozrejmosť. Tak chodím ráno obzerať v záhrade, že mi nový kvietok vyrástol. To myslím vážne. Robím rannú prechádzku. Tešila som sa, keď prvé malé narcisky mi začali kvitnúť. Moje roztomilé dieťa vždy hovorí, vieš, mami, kľud, to ide s vekom. Ale ja som sa z takýchto drobností vždy dokázala neuveriteľne potešiť. Je to okamžite ten ranný úsmev na tvári. Do toho, keď ešte mi dobehne, prepáčte, že ho tak volám, viete, že som prišla v rámci svojich aktivít premiérskych, som zachraňovala útulok, tak odtedy mám doma takú haraburdu. Vravia, že minimálne 7 druhov sa podpísalo pod tým výsledkom. Milujeme ho, je roztomilý, už ho máme. No a on od rána to vám nedovolí byť smutný alebo zamračený, lebo to je tá metrový výskok, ktorým vás víta a okamžite potrebuje aktivitu. A to bez ohľadu na to, či sa na to v ten deň cítite alebo necítite. Je to o
rozhovoroch je to o tom, že keď možno by ste ale tak zakliali, alebo možno aj niečo horšie, a dokážete to predýchať a skúsiť to otočiť na tú druhú stranu, že môže to mať aj pozitívny efekt. Že nepomôže byť urazený. Čo vám to pomôže? Veď sám budete nešťastný vnútorne. Na čo by mi ten pocit bol? Takým pocit treba dať veľmi rýchlo preč. No a potom je druhá sféra, na ktorú možno vplyv nemáme. Alebo iba sprostredkovaný. A ktorá nás možno niekoľkokrát za deň rozčuluje. Ja mám na pozeranie spravodajstva steper pred televízorom. Aby to človek odreagoval. Viete, niekedy veľmi rýchlo. Ale sú veci, na ktoré máme páky a na ktoré priame páky nemáme, ale dokážeme okolo seba šíriť svet hodnôt. A to považujem za to najdôležitejšie. Aby politika, svet hodnôt. Aby politika nebola bezhodnotová, aby sme vracali postupne, trpezlivo etiku do politiky, lebo ona s nej utiekla. V pude seba záchovy. To bola moja ďalšia spolužiačka. Ja mám samé múdre spolužiačky. Áno, to je silný motív, to máte pravdu. To je silný motív. A hodnoty, o ktorých by sa mali politici prieť a hľadať riešenia, ako ich presadzovať. Mám na mysli hodnoty seba, dôstojnosti, ľudskej dôstojnosti. Mám na mysli hodnoty seba, vyjadrenia. Mám na mysli elementárne hodnoty slobody a možnosti výberu a rozhodnutia, vytvorenia priestoru pre existenciu nás i tých ostatných a najmä hodnoty tolerancie, najmä voči inakosti, hodnoty schopnosti ponúknuť priestor na žitie tým ostatným. A nie šarvátky o tom, kto bude na ktorom kresle a o akých fondoch bude rozhodovať. Takže máme takú tú cestičku, možno každý v svojom okolí, v svojom mikrosvete, niektorí viac, niektorí menej, na presadzovanie tých skutočných hodnôt života, ktoré stoja za to. Takto spolu môžeme skúsiť. Nie, bola to výzva, že si navzájom máme dodávať kuráž a odvahu, lebo to potrebujeme. Teraz dúfam, že to nebolo na mňa. Naopak, to bola tá výzva, že prečo teda neísť do tej hlavy a nepomôcť? Možno preto, že som to skúsila. A že tú skúsenosť, keď ju spracujete, tak dospela som k jedinému rozumnému rozhodnutiu, že už dosť. Pani premiérka, nie sú všetci. Viete, práve problém je v tom, že si to všetci nepovedia. Viete, no, kiež by si to možno všetci povedali. No,
Hej. Keby ste videli, aké je to vypätie, tá funkcia, to je naozaj 24 hodín denne, to je proste vypočítaný čas tak, že každých 5 minút vypočítaných a keď proste sa skomplikuje situácia, tak ako sa u nás skomplikovalo, že proste tá koalícia prestala vtedajšia vládna držať spolu, že zrazu bolo vidieť, že sú tam rôzne, každý má nejakú rôznu predstavu, inú, napriek tomu, že dohody boli iné, tak treba pochopiť pani premiérku, že dospela do tohto štádia. Možno poviem pre vás prekvapujúcu vetu, ale je úprimná. Je silným zážitkom, keď vo vrcholovej pozícii vlastne s tou silnou mocou v rukách zažijete intenzívne prežitie bezmocnosti. A ja som to zažila. A pochopte ma, prosím, že to neviem predýchať. To je celé. Tam vzadu bola otázka, nech sa páči. Novinári teraz nepozerajú, nefotia. To som chcela, že keď som vás počúvala, tak ako tak poeticky ste rozprávali o tých kvietkoch, narciskoch, psíkovi, ktorého teda veľmi vďaka mediálnym ľuďom poznáme, tak sa o tých hodnotách, keď ste hovorili, tak sa absolútne nečudujem, že naozaj toho máte plné zuby a čudujem sa, že ste to tak dlho vydržali. Na druhej strane, keď vás vidím takú pohodovú, absolútne zrovna tiež sa nečudujem, že sa vám do toho opäť nechce. Chcem sa spýtať, keďže Ľubka je novinárka, stále dušou v podstate, vy ste s novinármi prichádzali do styku naozaj dennodenne. Aký bol váš vzťah k ním a či vám to tak trošku nechýba? A ako ste vlastne prežívali to, ak ste sa dočítali niečo, čo povedzme ste vnútorne cítili, že to tak nie je a vlastne veľakrát ste možno nemali možnosť sa v tej chvíli brániť. Aké to je? Média rozdeľujem na spravodajské a bulvárne. Oni tak aj rozdelené sú. Bulvárne nekomentujem. A čo sa týka spravodajských, tam samozrejme, pokiaľ bola informácia nepravdivá, a to robím dodnes, tak reagujem a argumentujem. Vždy som argumentovala. Pokiaľ ide o faktografiu a fakty. Bohužiaľ, spájajú sa dva také procesy. Tým, že tá informatizácia postúpila ako postúpila, veď dnes zo 7 miliárd občanov tejto zemegule 1 miliarda sú blogeri a majú v podstate svoje vlastné médium. Okrem toho, to, čo vidíme v tlačenej podobe, to vôbec nie je podstatné. Podstatné sú vlastne všetky online a na internete médiá a ich dostupnosť. Dnes už neplatí to grécky význam, že píšeme fakty. Dnes vám médiá ponúkajú informácie. A informácia môže byť pravdivá a nepravdivá. Stratili sa fakty, faktografia z médií, ale to nie je len problém Slovenska, to je naozaj širokospektrálny problém. A preto hovorím, že sú to dva procesy, že tá druhá strana mince je podstata dnešnej novinárskej práce, ktorá je podľa môjho názoru nesmierne ťažká a hrozne zaťažkávajúca preto, lebo za ten deň treba spracúvať strašné kvantum podkladov, strašné kvantum informácií, urobiť prvý výstup, druhý výstup, tretí výstup na
seriózny text veľmi nie je čas, stále pod tlakom zmien, ktoré sa dejú, alebo šéfredaktora a tie produkty sú potom mnohokrát naozaj nesmierne povrchné. Ale je to tým tlakom času a informatizácia, množstva informácií, ktoré treba spracúvať. A potom je pravdou i to, že časť novinárov si to trošku potom zľahčí a zamieňa si objektivitu za spôsob, že najprv dá mikrofón jednej strane, potom dá mikrofón druhej strane. To je v tom lepšom prípade. Vedľa seba dva postoje a z jedného z nich sa vyberie titulok. Nemusí byť ani jedno to vyjadrenie pravdivé. Ani jedno sa nemusí opierať o fakty. Jedno i druhé už môže byť postojom, stanoviskom alebo posunom informácie do úplne iných rovín, teda môže byť veľmi vzdialené faktom a faktografii. Som sa rozprávala na konferencii v Taliansku s renomovanými novinármi z BBC, bolo to tesne po tej vážnej afére, keď zlikvidovali politika, obvinili vrcholového politika z pedofílie, celé vymyslené BBC, verejnoprávne médium. A som sa pýtala, ako sa im takéto niečo mohlo stať. Nestíhame, nemáme už šancu si sadnúť ako redakcia, čo dnes bude témou, aká bude téma, ako bude spracovaná. Mnohí kvalitní odišli, pretože buď odmietajú, alebo ani nezvládajú tempo, ktoré by seriózne v tom médiu mali zvládnuť. A tak sa nám dostáva množstvo povrchných informácií, málo faktov a najmä, už sme si zvykli, že nám tie informácie nahradili faktografiu. A príjmame ich ako pravdivé. Opakujem, informácia nemusí byť pravdivá. No, ešte ma zaujíma to, ako to vy vnútorne, či vás to vedelo rozčuliť, ako ľudsky ste si možno ponadávali na novinárov. A ešte sa môžem spýtať, Ľubka, podali ste si novinárov v tej knižke? To je posledná otázka. Ja mám pocit, že sme si nikoho nepodali. Ja mám pocit, že to je veľmi presná analýza súčasného stavu a povedala by som nielen Slovenska, ale celej Európy a možno aj celého sveta. Veľmi je tá kniha poznačená tým, že naozaj Ivka je profesorka sociológie a politológie a veľmi teraz presne to nebudú vidí. čítať, lebo sa budú bať, že je to komplikované. Nie je. Ale je to veľmi presná analýza. No ľahké čítanie to nie je. Tak a ten príbeh Slovenska je ľahký? Nie je. Ľahký je možno len pre tých, ktorí sa nad ním vážne nezamýšľajú. Ale čo sa týka novinárov, viete, sú situácie, keď samozrejme, že sa ma vnútorne dotklo. A veľmi. Titulok oklamala celý národ. Taký bol titulok a v texte, že ja nejdem do Oxfordu. Ako to nevymyslíte toto. Fakt, to už ani neviem, že skade, no ale dobre. A to už je moment, ktorý naozaj, to je za hranicou. To je za hranicou. A boli aj desivejšie za hranicou. Ale opakujem, bol to bulvárne noviny. Rozhodla som sa, ako som sa rozhodla. Ja im odvtedy neposkytujem žiadne rozhovory a nikdy neposkytnem. Pre mňa skončili. Bodka. Ale pretože ako inak mám zareagovať? Ako inak? Ale čo sa týka faktografie alebo informácií, ktoré sú spravodajské, pokiaľ nezodpovedali či už stanovisku,
alebo rozhodnutiu, alebo postupu, tak som veľmi slušne, myslím, že to novinári potvrdia, a oficiálnou cestou požiadala buď opravu, alebo zverejnenie toho, ako to naozaj je. Nech sa páči. A keď teda vy už o to prezidentské kreslo by ste nezabojovali, tak koho by ste si tam chceli predstaviť? No mňa. A možno aj z tých mien, ktoré už padli. Ak áno, ak nie, tak niekto úplne... Však uhádnem, že ste novinárka. Ale odpoviem. Nech sa páči, samozrejme. Lebo je to taká novinárska otázka. Prezident má, aj keď hovoríme, že jeho kompetencie sú obmedzené, má veľmi významnú úlohu. Porovnajme si, aby som to názorne ilustrovala, kompetencie prezidenta v Českej republike sú veľmi podobné, ako má náš pán prezident, a bol naozaj rozdiel medzi prezidentovaním pána Havla a pána Klausa. A pritom mali rovnaké kompetencie. Jednoducho ten prezident nielen reprezentuje štát, krajinu, občanov, ale pôsobí a má vplyv ako istá autorita v spoločnosti, vstupuje do vážnych rozhodnutí, napríklad nevymenuje generálneho prokurátora a podobne. Takže má vážne, významné kompetencie, veľmi vážne kompetencie, a preto by to mala byť osobnosť so silným príbehom, morálnym príbehom, dušou a telom demokrat a človek, ktorý je odhodlaný a má silu byť silnou, prirodzenou, morálnou autoritou doma i navonok. Takého pána prezidenta by som si priala. Ďalšie otázky poprosím. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pani Radičová, za veľmi zaujímavé vstupy. Len taká retorická reflexia, že ktorá krajina to má ľahké a má za sebou ľahký príbeh. Aby sme si to teda len nespali popol na hlavu. Isté. Vy svojím životom, ale stelesňujete mnohé pozitíva. Pohybujete sa v spoločenských kruhoch ľudí, ktorí sú prevažne stotožňovaní s mnohými pozitívami. Vaši blízky sa pohybujú v rôznych branžách, ale aktívne sa v živote podieľajú na rozvoji toho pozitívneho. Tak sa chcem spýtať, ktoré sú tie hodnoty alebo črty, pre ktoré sa predsa len oddá tu byť a oddá tu žiť tak aktívne, ako žijete vy a vaši blízky. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujem aj za tú veľmi dôležitú poznámku. Ja naozaj aj v tej knihe rozhovorov hovorím, aký neuveriteľný zároveň príbeh máme za sebou. A máte pravdu, že nielen Slovensko má za sebou ťažké obdobia, veď spomenieme rok 68 v Paríži, spomeňme rok 69 v Taliansku, 74, 75 Španielsko, Portugalsko, Grécko, ešte stále v silnej pamäti vláda chunty a podobne. To je dokonca 30% Grékov má nostalgiu za tým obdobím. Takže áno, každá krajina má svoj príbeh a je na nás, ako ten príbeh dokážeme spracovať, ako sa z neho dokážeme poučiť a ako sa dokážeme dohodnúť na tom spoločnom, čo nás spája, teda na tých spoločných východiskových hodnotách. A ja to naozaj hovorím v zjednodušenej podobe a v skratke, lebo si myslím, že je to koncentrát všetkého a to je ľudská dôstojnosť. Aby nemali potrebu, alebo horšie, aby nemuseli ľudia utekať z tejto krajiny. To nie je tak dávno. Niektorí museli po roku 89 pre obrovskú nevraživosť a útoky opustiť Slovenskú republiku. Aby to bol domov, kde tie základné, a naozaj mi to dovolte povedať, kresťanské hodnoty budeme žiť.
spomínam v knižke rozhovory s pánom Bezákom. A dal mi krásnu otázku. Je ťažká doba, ako môžeme pomôcť, čo môžeme urobiť. Dlho sme sa rozprávali a potom povedal nádherný postreh. Viete, my máme to prikázanie nezosmilníš spracované do detailov, ale to nepokradneš, tomu sa ako si nevenujeme. Takže možno sa stačí len venovať tomu, čomu sa treba venovať. Ďalšie otázky? No, tam je otázka. Ja by som k tým hrubým čiaram. Mne sa zdá, že to nie je problém len v politike, ale vôbec v medziľudských vzťahoch, že ľudia nemajú snahu a ochotu riešiť veci aj naozaj v blízkych vzťahoch. Takže čo si o tom myslíte a ako by to teda malo byť a ako sa k tomu dá dostať? Máme možno takú ilúziu a ilúzie sú preto ilúziami, že sú pôvabné. A máme takú ilúziu, že keď zahráme toho mŕtvého chrobáka, že ten problém prestane existovať. Neprestane. On sa len na chvíľočku skrie a počká a v tom najneočakávanejšom momente vybuchne s oveľa väčším nasadením a oveľa tvrdšie. Veď to zažívame. Kedysi muži, keď mali medzi sebou problém, tak mali tie šermiarské súboje. Dnes nemajú šermy, tak nemajú, ako sa volá? Meče, pardon, tak používajú slová. A vedia udrieť. Ale aj my tými s našimi nabrúsenými jazyčkami vieme teda povedať kruté slová a vety, ale oni nezmiznú. Oni zostávajú v pamäti. A opäť v najneočakávanejšom momente zrazu aj to už vyzerá, že to v tom vzťahu začína mať celkom krásnu podobu. A ty si pamätáš, keď si mi povedala? A ty si pamätáš, keď si mi povedal? To tam zostáva. A rovnako tie stopy zostávajú aj v pamäti národa, či sa nám to chce pripustiť alebo nechce. To, že to na chvíľu zatlačíme do podvedomia alebo nevedomia alebo do úzadia, alebo že chceme prehlušiť nejakou inou udalosťou, vráti sa nám to v najneočakávanejších okamihoch. A potom je to sprevádzané nielen, bohužiaľ, mnohokrát slovnými súbojmi, ale nechcem dramatizovať, nechoďme ďaleko, na Balkáne a tak ďalej, to sa vyplaví. Preto nemôžeme mlčať, keď Ďurčanskému osádzajú bustu. A nesmieme. Preto nesmieme mlčať pri sebemenších prejavoch neofašizmu, rasizmu a podobne. Keď dnes poviete, a ja to poviem zámerne, slovo Róm, tak toľko až nenávisti, koľko sa vyplaví, to je až neuveriteľné. Ale čo tým riešime? Čo tým riešime? Keď nie je nepriateľ Maďar, tak bude nepriateľ Róm, keď nie Róm, tak bude nepriateľ Brusel. Ale to nám nepomáha, aby sme získali sebaúctu. To len nám pomáha, aby sme ukázali svoju malosť a slabosť, lebo potrebujeme k seba identite vonkajšieho nepriateľa. No tak toto naozaj nie je cesta. Takže treba pomenúvať nahlas a nezakopávať, nezastierať
A nie len pomenúvať, ale aktívne a nahlas povedať pardon, ale toto je nemorálne. Nech sa páči, posledná otázka. Už nie je žiadna otázka, tak áno, nech sa páči. Dokonca dve. Tak po dve posledné otázky. Dobrý večer. Ja by som sa chcel spýtať, keďže po vašom nástupe na post premiérky si myslím, že v nás občanoch nastala taká nádej, že niečo sa môže zmeniť a myslím si, že ste boli takým svetlým príkladom, ktorý ukázal, že veci sa dajú robiť inak. A chcel by som sa vás opýtať, keďže hovorili sme tu o moci a majetku, ktorú v sebe budujú politici, ako by ste mi poradili vybudovať v sebe alebo nejakom inom mladom človeku hodnotu, v ktorej moc a majetok by bolo práve radosť robenia dobrej veci, radosť z prosperity štátu a zo šťastia občanov, že proste mocou toho človeka by bolo robenie dobrej veci a nie z toho, že sám sebe robí dobre. Asi tak by som to nazval. Viete, ja si spomínam, keď sme dlhé hodiny a noci debatovali na takéto témy ešte so Stankom Radičom, tak on nahlas povedal, že takých silných osobností v histórii, ako bol Ježiš, ako bol Gandhi a podobne, no je naozaj možno 5, ale málo. Ale treba možno len úprimne povedať, že každé dobro dokážete realizovať vtedy, keď samozrejme i vy sám z toho máte prospech. A potom je na nás, ako si ten prospech zadefinujeme. Pre niekoho je prospech, že si niečo kúpi. Ja nerada nakupujem. Nie je to môj prípad. Ale chápem, že to niekomu robí radosť. Ale potom je skupina ľudí, pre ktorých je prospech to, že boli poctení alebo osvietení nádherným umeleckým dielom, skvelou knihou, vynikajúcim vedeckým poznaním. A dáva im to ten najplnohodnotnejší zážitok. A tá cesta k takýmto zážitkom je cestou rozhľadu. Ja zámerne nehovorím slovo vzdelanie. Rozhľadu. Záujmu o svet, o všetko, čo ponúka. A k tomu aspoň taký kúsok pochopenia, že ten svet dokáže byť príjemnejší vtedy, keď ja sám sa v ňom budem cítiť príjemne. Lebo to je nákazlivé. A keď to okolo seba budeme trošku viac šíriť, tak vám to vráti späť oveľa viac, ako ste vy sám dali. Verte mi. Takže tá najposlednejšia, posledná otázka. Tá bola tam vzadu. Tam, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne a to je strašné mať poslednú otázku. To je... Možno, že sa ešte niekto prihlási. Poslednú, to je už úplné zúfalstvo. A práve teraz, jak by som len nadviazal na to, že vlastne si boli v tom Anglicku a mnohé tie veci, ktoré sa nám javia, že sú len čisto slovenské, sú vlastne není len slovenské. A to cítiť a vedieť a hovoriť, aby tí novinári aj tomu rozumeli, že to, čo sa tu deje, nedeje sa len preto, že tu niečo je a že to, čo sa deje vonku, sa prenáša sem,
že ako ste to vnímali, alebo ako prispieť k tomu, aby tú verejnosť vôbec cítila, že Slovensko není tak vytrhnuté z kontextu. Možno taká blbá, ťažká otázka nakoniec, ale... Lepšie by ste ju nakreslili, ale ja som porozumela. Dúfam. Či sa nám to páči, alebo nie, sme odkázaní na úspech. My sme za necelých 20 rokov, a to teraz hovorím vážne, skočili z krajín, ktoré boli v tej kategórii najmenej rozvinutých, s autoritatívnym totalitným režimom, do prvej štvrtiny najvyspelejších krajín sveta. To je fakt. A takýto skok, obrovský skok, môžete zvládnuť dobre, ak ste dobre na to pripravení a trénovaní, alebo s nejakými teda zraneniami. My sme si nejaké tie zranenia spôsobili. Obdobie mečiarizmu, znovu reštartovanie a konsolidovanie demokracie, znovu reštartovanie ekonomiky a opäť sme sa ocitli v tej špičke s tým známym označením Tiger Európy. Ten príbeh Slovenska je veľmi často spomínaný. Teraz, keď sa diskutuje o bankovej únii, tak sa veľmi často hovorí práve príklad ozdravenia bank na Slovensku koncom 90. rokov. Malo to svoj zmysel, stálo nás to skoro 12% hrubého domáceho produktu, šialené. Ale práve dnes môžeme konštatovať, že náš bankový sektor je najstabilnejší. Je množstvo vecí v tom príbehu, na ktoré máme a môžeme byť právom veľmi pyšní, lebo nebyť občanov, tak ten príbeh túto podobu nemá. Ale zároveň, ako keby sme chceli oveľa viac. Tie očakávania sú obrovské. Obrovské. A ja si len kladiem otázku, či bolo možné dosiahnuť viac. A či by sme vôbec spracovali ešte väčší skok. Skok hrubého domáceho produktu o 850%. To je historicky nepredstaviteľné. A možno s väčšou pokorou a s väčšou skromnosťou by ten rozpor medzi očakávaniami a hodnotením reality bol oveľa menší. Ale tu sú na vine nie je dobré slovo. Tu je to predovšetkým dôsledok neprimeraných očakávaní. A bez ohľadu na to si dovolím tvrdiť a seba škrtám zo zoznamu. Nech by v tej vrcholovej politike mali tie opraty v rukách ktorékoľvek zoskupenia, tak väčší posun apropo najväčší zo všetkých krajín V4 asi nebol možný. Na mieste je skôr otázka, či bolo možné sa vyhnúť niektorým chybám a úskaliam. Ale tu poviem pravdivú vetu. Nuž po bitke je každý generál múdry. Asi nedalo. Prosím. Tak si zahráme trošku. Tak sa tu hodne spomínalo, tak ja tiež pridám sa k tomu a zahrám pesničku, ktorá sa volá Spomienka.
starý spis, čo založil som bohvie kam. A z jednej knihy náhle vypadla dáka fotka, zlietla mi k nohám spomienka. A z jednej knihy náhle vypadla dáka fotka, zlietla mi k nohám spomienka. Na rube nápis musíš prísť, režim sa zmieta v ťažkých mukách. Končí sa éra temná, rúca sa totalita, budúcnosť máme v našich rukách. Končí sa éra temná, rúca sa totalita, budúcnosť máme v našich rukách. Z tej fotky hľadí 1000 očí, priatelia, známi, kamaráti. Les svéčok nad hlavami a tváre rozžiarené. O mnoho rokov som sa vrátil. Les svéčok nad hlavami a tváre rozžiarené. O mnoho rokov som sa vrátil. Kolotoč spomienok sa točí, čo si však škrípe v súkolí. Umlkli staré piesne o práve, o slobode, snáď nás to časom prebolí. Umlkli staré piesne o práve, o slobode, snáď nás to časom prebolí. Nad krajom stojí veľký kríž, znak lásky, pokory aj utrpenia. Cesta je dávno daná, treba nám vstať a ísť, a časy ťažké sa zazmenia. Cesta je dávno daná, treba nám vstať a ísť, a časy ťažké sa zazmenia. Takže, milí priatelia, ďakujem, že ste prišli v takom hojnom počte. Zvládli sme to, aj keď sme takto preplnení. Ďakujem Igorovi Cvachovi za krásne pesničky a ďakujem najmä nášmu vzácnemu hosťovi, premiérke Ivete Radičovej. Dovidenia.